Ako sa dá prekonať strach osamelosti po ukončení toxického vzťahu? Som psychologička a poviem vám niečo viac. Ukončenie toxického vzťahu je priestor, kedy môžete začať budovať svoj zdravý sociálny kruh. To zahŕňa stretávanie sa s priateľmi, ktorí vás podporujú a rozumejú vám, a budovanie nových vzťahov s ľuďmi, ktorí vás pozitívne ovplyvňujú. Aktivity a záujmy, ktoré vás bavia, môžu byť výborným spôsobom na stretávanie nových ľudí. Osobný rast je kľúčovým krokom pri prekonávaní strachu z osamelosti. Môžete sa začať vzdelávať, rozvíjať svoje záľuby a zručnosti a pracovať na zlepšovaní seba samých. Týmto spôsobom budete mať viac sebavedomia a zvýšite svoju hodnotu v očiach svojich aj v očiach iných. Niekedy sa strach z osamelosti dá prekonať aj tým, že sa obratíte na rodinu a priateľov. Títo ľudia vás môžu podporiť emocionálne a poskytnúť vám spoločnosť. Nebojte sa podeliť sa s nimi o svoje pocity a potreby. Psychologické poradenstvo je rovnako cenným nástrojom na riešenie strachu z osamelosti po ukončení toxického vzťahu. Odborník vám pomôže preskúmať vaše pocity, identifikovať vzory správania a myšlienok, ktoré vás držia späť, a poskytne vám nástroje, ako zvládnuť tieto emócie. Umožní vám lepšie porozumieť sebe samému a nájsť cestu k zdravým a šťastným vzťahom.